Vitaj, vitaj, Mikuláš. Tento rok si prišiel zas? Tvoj príchod nás veľmi teší. Prišiel si k nám a zdá peši? Prišiel som vám na saniach, prišiel som vám nejaké darčeky rozdať, ale najprv si musím trošku oddychnúť. Počul som, že aj tu vedie pekne deti spievať, recitovať, tak rád by som si niečo vypočul. Dobre, Mikuláš, tak nech sa páči. Sadni si tu u nás v škole a počúvaj, čo si deti krásne pre teba pripravili, aby si sladkú odmenu zaslúžili. Mikuláško, dobrý náš, však nám z darov niečo dáš. Všetci sme sa snažili, dobre sme sa učili. Dospelí sme poslúchali a doma sme pomáhali. Milý detko Mikuláš, ukáž, čo v tom vreci máš. Spadá snežík, vietor fúka, Mikuláš nám darí múka. Poďte, deti, detičky, rozdávte si balíčky. Kto poslúchal mamku, ocka, na každého darček počka. Kto bol sama nezbeda, tomu beda prebeda. Milujeme Mikuláša. Milujeme Mikuláša, lebo sladké dary znáša. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Milujeme Mikuláša, lebo rok nám príde zasa. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Na svätého Mikuláša už je všetka zima znáša. A žije Mikuláš, tento svätý tiež je náš. A žije Mikuláš, tento svätý tiež je náš. Milujeme Mikuláša, lebo sladké dary znáša. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Milujeme Mikuláša, tento rok nám príde zasa. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Na svätého Mikuláša už je všetka zima náša. A či je Mikuláš, tento svätý tiež je náš. A či je Mikuláš, tento svätý tiež je náš. Tak to bolo veľmi pekné, deti. Ja si myslím, že si zaslúžia aj darčeky nejaké. Áno, áno, Mikuláš, krásne zaspievali, zarecitovali. Určite si tieto prekrásne darčeky zaslúžia. Tak, Mikuláš, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si navštívil našu základnú školu v Nižnom Rušove a tešíme sa, že o rok prídeš zás.
Dovidenia, Mikuláš, všetci poďme. Dovidenia, Mikuláš. Ahojte. A ešte vám tu nechám nejaké darčeky. Pani učiteľky s pani riaditeľkou vám ich porozdávajú, dobre? Áno. Ďakujeme. Ahojte. Dovidenia.